Ja som nikde nepovedala, že by mi nebolo ľúto, alebo že by ma netrápilo. Príde deň, keď sa budem musieť s niektorým zo svojich blízkych rozlúčiť, pretože taký je život. A ver mi, že ja som si zažila v živote veľmi veľa ťažkých situácií. A od doby, odkedy viem o tom, že tie veci sa dejú tak, ako sa majú a sú v súlade s našou dušou a s tým plánom, ktorý sme si my tu pripravili ako duše skôr, ako sme sa narodili, tak mi to naozaj veľmi pomáha v tom uvedomení, že všetko je tak, ako má byť. To ale neznamená, že ma netrápi, keď sa niečo stane. Pomáha mi to ale v tom, že neobviňujem život, neobviňujem okolnosti, neobviňujem nikoho z toho, čo sa stalo. Proste som si vedomá toho, že je to tak, ako to má byť. A toto je veľmi oslobodzujúce. Každému sa dejú ťažké situácie a tie ťažké situácie nás posúvajú a pomáhajú nám duchovne rásť. Nie je to o tom, že by ma to netrápilo. Je to o tom, že ma oslobodzuje toto uvedomenie, pretože nemusím sa trápiť skôr, ako sa niečo stane. A keď sa už niečo stane, tak to beriem ako lekciu, beriem to ako skúšku, beriem to ako súčasť života. Áno, mám šťastie, že zatiaľ tu mám svojich blízkych, ale aj ja som si prešla stratami blízkych ľudí a toto uvedomenie, už keď som ho mala, mi naozaj veľmi pomohlo to zvládnuť. A musím povedať, že je to pre mňa oveľa jednoduchšie, ako držať sa v energii obete. Pre teba je to možno hrdinské slovo, prázdne hrdinské slovo, pre mňa je to naozaj to, že som si dovolila vystúpiť z energie obete a vnímať ten život inak, vo väčšej ľahkosti a vo väčšej slobode, nielen pre seba, ale aj pre svojich blízkych. Prajem nám všetkým krásny deň.